Milé dámy, tentokrát tu máme niečo špeciálne pre vás. Rada tancuješ a lákajú ťa latinsko-americké rytmy? Tak presne pre teba je tu náš kurz Latino pre ženy. Príď si s nami raz týždenne zatancovať, odreagovať sa, zabudnúť na stres a urobiť niečo pre svoje telo a myseľ. Naučíš sa tancovať salsu aj bachatu a vyzerať pri nich zvodne a sebaisto. Viac informácií o kurze získaš na bailador.sk alebo na Facebooku Tanec Bailador. Tešíme sa na teba.